kamerou máme Pavla Penku do oporu Dneskostrského mužstva. Pavol, dnes jsme mali velmi ťažkého supera, umelá tráva, ako si viděl ty tento zápas? Kora, keby som bol u pana opora, pardon, tak je 0-0. Ale naozaj bol to veľmi ťažký zápas, ale ako som to videl ja, je, že prvých 20 minút sme si myslím boli viac zažirovaní Trenčinu. Ten gól, ktorý sme dostali, nás trošku akoby schladil a nevedeli sme sa dostať do tempa. Nerad sa vyhovorám na veci ako malá tráva alebo tieto veci, ale jednoducho bolo vidno, že mám už aj s týmto problém trošku, respektive mali sme to v nohách, bolo to ťažké. Trenčín na tom vie hrať veľmi kvalitne. Dostali sme druhý gól a už potom bolo veľmi ťažké hrať proti tak skúsenému mužstvu ako Trenčín. To znamená, oni to už si vedeli postrážiť, plus pridali tretí gól. Škoda možno prvej šanci, ktorú sme mali, ktorú nám v podstate super daroval v tom chybovom rozhodu. Keď sme možno dali gól, tak je to úplne iný zápas. Keď sme prišli do kabiny, tréner prvá veta, ktorá povedal, že nemáme dávať hlavy dole, určite nie. Snažiť sa hrať tých prvých 20 minút, čo sme hrali hru a pridať gól, nepridať, teda dať gól a super, aby znervoznel. To sa nám bohužiaľ nepodarilo a po zápase to isté v podstate. Ideme ďalej, body máme, rovnako jak Nitra, dneska prehrali 3-0, to znamená, sme na rovnakej štartovacej čiare a máme ju doma, ideme ďalej, hore hlavy. Ako brankár, do ďalšieho zápasu, čo si dojedete z tohto zápasu? Dostať menej golov doma proti Bystrici? Neviem, každý zápas je iný, možno treba dostať takúto facku. Neviem, krásne by bolo, keby to tak nebolo, ale čo si zobrať, stále makať a podávať tie výkony, ktoré boli predtým. Pavol, ďakujeme za rozhovor a veľa šťastia. Ďakujem aj ja.